Tak, v tejto časti sa poďme pozrieť na nebezpečenstvá v dospievaní. Tieto nebezpečenstvá sa týkajú najmä sociálnych sietí. Tu na síce chlapci hrajú veľmi veľa, ale myslím si, že sociálne médiá sú oveľa náročnejšie na komunikáciu a na spracovávanie. Dospievajúci sú vo veľmi citlivom období, kedy hľadajú svoju identitu a miesto v spoločnosti. Chcú sa veľmi zapáčiť, nájsť si to svoje miesto v societe. V tomto veku sú vystavení množstvu online obsahu, ktorý môže mať na nich veľmi negatívny vplyv, vrátane toxických trendov, ktoré môžu narušiť ich sebavedomie, spôsobiť psychické problémy alebo podporiť nezdravé správanie. Hlavne sociálne médiá, YouTube, TikTok, Instagram zdieľajú množstvo módnych víziev a trendov, ktoré môžu byť nebezpečné nielen fyzicky, ale aj mentálne. A my sa poďme na takéto nebezpečné trendy pozrieť. Pozor, mojou úlohou v tomto nie je, aby ste sa teraz začali báť, čo všetko vašim deťom hrozí. Ja vravím, že je lepšie byť pripravený ako prekvapený. Budeme sa tu baviť o trendoch minulosti a aby ste pochopili, že ako je už teraz, ak má aj vaše dieťa 3, 4, 5 rokov, dôležité, aby ste už od tejto chvíle budovali ten dôverný vzťah s dieťaťom, aby ak prídete do tohto bodu puberty, ste sa týmto veciam mohli vyhnúť. Takže nebezpečné trendy ako napríklad porovnávanie sa s ostatnými. Hlavne dospievajúci vidia na sociálnych sieťach upravené, dokonalé životy svojich rovesníkov, celebrit alebo influencerov a tento idealizovaný obraz reality môže spôsobiť ich vlastnú nízku sebaúctu, nespokojnosť s vlastným vzhľadom, vlasami, myhalnicami, nechtami alebo celkovo so životnými úspechmi. Neustále porovnávanie sa vedie k pocitom menejcennosti a môže byť spúšťačom úzkosti a depresie. Napríklad Instagram či TikTok sú plné obrázkov, perfektne upravených postav, ktoré vytvárajú nereálne štandardy krásy. Je dôležité sa o tom s deťmi baviť, rozprávať. Máte v poslednom module aj konkrétne tipy, ako takúto komunikáciu otvoriť. Nebezpečné výzvy. Internet je plný virálnych víziev, ktoré často podporujú nebezpečné správanie a tieto výzvy môžu byť fyzicky škodlivé, ako napríklad School Breaker Challenge. Môžete si to naťukať do Google a nájde vám krásne videá. Tento challenge bol napríklad o tom, že boli traja, dvaja vedeli, o čo ide, jeden nevedel, o čo ide. Išlo o to, že vlastne mal poskočiť a vlastne ten v strede mal opakovať to, čo robili tí dvaja vedľa neho. Títo dvaja poskočili, nič sa nestalo. Ten, čo nič nevedel, poskočil a tí dvaja mu zozadu podkopli nohy a stalo sa to, že mnoho detí si udrelo hlavu, dokonca rozbilo lebku. Musíte sa začať s deťmi rozprávať o tom, že ak ich niekto ide natáčať, idú robiť nejaké challenge, akože výzvy, musia vedieť presne, čo sa bude robiť. Neexistuje, že vaše dieťa pôjde dôverne do niečoho, čo mu môže naozaj fyzicky ublížiť. Mnoho detí, hlavne v zahraničí na stredných školách, vôbec nevedeli, čo sa s nimi bude diať. A vašou úlohou ako rodičov je im ukázať a povedať, že sa toho proste nemusia zúčastniť. Že práve to, že to odmietnú, im môže zachrániť život a zdravie. School Breaker Challenge, teda rozbitie lebky, alebo veľmi známa hra Blue Whale Challenge sú len niektoré z príkladov, kde deti ohrozujú na zdraví. Blue Whale vlastne išlo o to, bola to hra, kde si deti sťahovali aplikáciu, ako náhle sa do toho zapojili, nejaký admin neznámy im posielal 50 úloh, mali ich zvládnuť do ukončenia vlastne, bolo 50 úloh, boli to úplne šialené veci, ako prvá úloha, 3-krát sa rezni do ruky, druhá úloha, vylez na nejakú vysokú budovu a tieto úlohy sa tak stupňovali, že na konci bola samovražda a smrť a niektoré deti takto prišli naozaj o život. Mnoho slovenských influencerov o tom napísali, urobili rôzne videá, viete si to vyhľadať, čiže určite sa na to pozrite.
aby ste vedeli, čo sa môže s vašim dieťaťom diať. Puberta, hlavne od toho 12., 11., 12. roku, ako som vravela, je veľmi, veľmi citlivým obdobím a je veľmi dôležité mať tak úzky vzťah s vašim dieťaťom, ako keby ste ho doslova mali stále pri sebe, aby vám neustále v tomto dôverovalo, aby nešlo do takýchto víziev. Ďalšie výzvy, stravovacie poruchy a body shaming, alebo tzv. Ubližovanie si. Modné trendy podporujúce extrémne diety alebo vyzývajúce deti, aby sa kriticky pozerali na svoje telo, vedú k nezdravému vzťahu k jedlu a môžu spôsobiť poruchy príjmania potravy, ako je anorexia či bulimia. Napríklad ProAnna, to je vlastne anorexia, sú komunity, ktoré propagujú nezdravé chudnutie a radia, ako obmedziť príjem potravy. Sú veľmi nebezpečné. Vždy sa o tom baviť s deťmi. Základom v tomto prípade je nikdy nekomentovať postavu svojho dieťaťa, nech je podľa vás akákoľvek. OK, či je trošku pribratejšie pred ním komentovať to, akým spôsobom vyzerá, že pribral, že by mal schudnúť. Radšej pozbudzujte svoje dieťa do spoločnej aktivity, ktorá vás zabaví. Nech dieťa má pozitívnu motiváciu k tejto zábave a nie to, že nejako hrozne vyzerá alebo pribralo. OK? Túto výzvu si tiež môžete pozrieť na Google. Fenomén fear of missing out je to fenomén, kde dospievajúci majú často pocit, že ak nie sú neustále pripojení online, nezúčastňujú sa určitých trendov, niečo im môže uniknúť, prichádzajú o niečo dôležité, o nejaké udalosti, o možnosti a tento strach môže viesť nadmernému používaniu technológií a sociálnej izolácii a nespavosti. Napríklad je tu neustála potreba byť online a sledovať, čo robia iní, a to môže viesť k preťaženiu a nespavosti. Okay? To je to, že dieťa má telefón a každú chvíľu proste ho vyberá a pozerá, čo sa tam deje. Týmto netrpia len deti, týmto trpíme aj my, dospelí. Skúste si naozaj tak spočítať niekoľkokrát denne, si uvedomiť, že koľkokrát vlastne vy ten telefón si vyťahnete, pretože máte pocit, že musíte sa pozrieť, či je tam niečo nové. Preto musíme ísť vlastným príkladom. O kyberšikane sme sa už bavili v osobnom module. Táto vzniká veľakrát, najničivejšie účinky má práve cez anonymné profily alebo komentárne na sociálnych sieťach. To je naozaj veľmi častý problém, ktorý môže spôsobovať depresiu a úzkosť, pretože vy aj keď si urobíte screenshoty, ak ten človek si vytvára neustále nové a nové profily, tak môže stále to dieťa napádať. Avšak už som si všimla, že aktuálne v aplikáciách Facebook a Instagram, ak chcete niekoho blokovať, tak máte tam aj možnosť zablokovať aj všetky budúce profily tohto užívateľa. Čiže už dokáže vyhodnotiť, z akej IP adresy sa vlastne tieto profily tvoria a zablokuje už aj všetky ostatné profily. Čiže toto je vynikajúci posun v tejto téme. Čiže čo robiť v tejto situácii, aby sme predišli týmto nebezpečenstvám v fáze puberty? Tak, ako v každej inej oblasti, ako som vravela, otvorená komunikácia. Chápem, že na sociálnych sieťach môžeš naraziť na rôzne veci. Ako sa cítiš, keď vidíš ostatných s dokonalými fotkami alebo úspechmi? OK? Nastavenie pravidiel. Spolu sa môžeme dohodnúť, koľko času budeme tráviť online, ale chcem, aby si mala aj dostatok času na iné dôležité veci, ktoré máš rada. Aby si sa zlepšovala v tom, v čom je tvoj talent, v tom, v čom si dobrá. A to je to, na čo by sme sa mali spoločne sústrediť. Vzdelávanie o reklame a manipulácii. Vieš, že veľa z toho, čo vidíš online, je upravené tak, aby to vyzeralo lepšie, než v skutočnosti je. Je vynikajúce, ak naučíte svoje dieťa pozerať sa na ten online tak, že proste to, čo tam vidí, nie je nikdy 100% pravda. A to je veľká úľava. No a je veľmi dôležité nájsť pozitívne vzory a príklady. Pozri sa, tento influencer sa napríklad zameriava na pozitívne správy o sebavedomí a nie na to, ako vyzerať dokonalo. Poďme sa o tom porozprávať, o tom obsahu, o čom on rozpráva. Poďme na to povedať svoj názor. Okay? Je to úplne iný prístup, ako to, že ideme disovať niečo, čo dieťa sleduje, ale poďme mu ukázať to, akým spôsobom to robiť inak. V poslednej časti nájdete, teda v časti pracovných listov, nájdete konkrétne komunikačné stratégie k tomuto modulu.
Pozrite sa na ne, urobte si ich, prosím vás, napíšte mi do skupiny, ako sa vám darilo, s čím ste mali problém a prípadne s čím potrebujete aktuálne v tejto chvíli poradiť. A teším sa na vás v ďalšej časti.